Včera jsme na Modánko a stěhoval si nohavice. A potom mi ukázal vták a taký malý ruch, strašný. Kluk. Není to až také jsme. To počúvaj, pôjdeš za dánkom a potom ho ukračíš. Ale najprv mu to nechú vás. Ty sa nemiešaj, lebo ti odkopne gule. To je jediný spôsob, ako mu odrezať. A čo keby si mu odrezala motorovou pílu? No alebo napríklad sekáčikov na meso, ne? Keď sa s tým môže rezať čunka, tak aj žalúd, ne? Ale keď mu ho odrežeš nožíkom, tým, čo sa ním natéra maslo, tak ho to bude boleť. A bude to trvať dlho. No ale čo, ty si prepíkaná. Ja viem. A ak to spravíš, tak... Minule som mu chcela krájať pilný kol. Hej, počúvaj. Bol tu Danko. Povedz mi. Zavolaj to, jo? Znásilil ju drevenou palicou a potom som si to s ním rozdala. Ale to je nezmysel. Ja som s ním bol pred 5 minutami. Chod za ním, povedz mu, že je debil a zavolaj Danka. Áno. Počúvaj, spravita palicou. Takou veľkou palicou. A kde ju skrýl za zásuvy? Do toho butlavého stromu, kde mal mať tie šípy. Skrýl tam tú palicu. Ale to není pravda. Ja si myslím, že ho neskoval. On ju nosí pri sebe. Ale ja som si myslel, že to je vták. A on ma s ním znásilnil. Ten špinavý hajzel, ja ho zabijem. Zaslúži si smrť ten kokot. A mne povedal, že tam má lesbické porno. Dúfajme, že je bude lepšie. Ale ja dúfam, že nestredne Danka. Čo je? On tu je? Našla som tresky nej pošve. Určite ju znásilnil tou palicou. Vraj by bolo lepšie, keby ju znásilnil vtákom. To je blbosť. Ja som ho videl na chodbe. Ale ty nič nerozumieš. On tu je a tancuje v nejakom bordeli pre geov. Ale on mal ten zip napnutý. Ja keby tam mal pravý vták, to bola palica nebodaj. To bol jeho chlpitý idiot. Ja to nechápem, jak tomu nemôžeš ty pochopiť. Pozriš, ako on mal tú palicu a... Toto je zamotané. Idem preč. Ale počkaj. Čo chceš, ty piča? Idem preč. Tam bol jeho umelý vták. Ten, ktorého ste hľadali, viete, už som ho našiel. A naše vztahy sú čisto pravé. Ja vás milujem. Vy ste úchyl. No, zapravím si zips, ale to by som si vyprosil. Bolí ma trochu žaluť, ale som muž. A rád mi som vás znasilnil. Takže vy ste mu robili do ryty, nielen on vám. No predstavte si. Áno, a práve včera. Ešte aj predčerom a tu s tou vašou palicou. Takže vám ju ukážem, ak mi ho vyfančíte. Ale mám ho v skrini, ale to vám nepoviem. Povedzte mi, že či Danko je taký teplý, ako sa zdá. Viete čo? Vy ho nebudete urážať, ja som bol s ním. Prečo ne? Však je tlustý. Ale je milý. A má pekný zadok. Aha. Ale ja som videl vo vidine niekoho iného so zadkom. Tak v tom prípade to bol asi Danko. Ty si môj zabudol na prikázanie, že nestreč druhému vták do ryti. Ja som myslel, že to je nepokážeš. Nie, to je tak, jak som povedal, ja som Boh a ty si nič. A ty čo? Čo ty vieš? To sú dlhodobé prikázané, ne? A vôbec teba Danko neznásilnil v lese. Nestrčil ti tam tú trieskovú palicu do ryti. Vieš, ak to bolelo, jak taký fas. Kurva tam. Ach Bože, nenadávaj. Ja som to iba videla a vidím, aké to utrpenie. A čo je toto nejaký skurvený svetostánok, alebo čo toto má byť? Ten Danko sa tak teší, keď mi to robí do ryti. Nie, on sa z toho neteší. On je vlastne ponížený tým. Ale je mu jedno, že mám chlpy v ryti. On to aj tak robí. Nenapadlo ťa, že jemu to môže byť príjemné a že si pomáhate navzájom. Že... To je taká vzájomná výmena, zlasti, vieš. On si tre vták a tebe tre chlpí. A to je také príjemné. To je nechutné. Do piči, tam však ani gay porno černoské nie je také nechutné. Ani 50 cent, keď tam spieva s tými kokotmi jeho bratmi, či čo sú mu to kerry, mater fas. Dobrý deň. Vypad mi. Môžem.
Môžem ďalej, môžem sa to urobiť. Počúvaj, vieš, čo viem? No, že ten vták je v tej skrini. To vážne? No tak asi áno, keď to hovorím, ne? Ja som ho našiel a ten teplož mi za to vyfajčil, ale to nepovedz nikomu. To znamená? Áno, znamená to to, že je gej. A že som sa nechal takto zhovadiť. A ja som myslel, že dostanem AIDS. Nie, nedostal som ho. Striekal som ho na to. Ten prúd bol neprý. Dotkol som sa lícom. Nič to neurobilo divné. Ďakujem. No, díky. Díky, že si mi to natočil. Rada si to pozriem. Dobre, ale myslel som si, že tá stará nebude počúvať. Lebo nepáči sa mi, keď tak prizerá, vieš. Je mi to také nepríjemné, keď tu horím o svojom prúde. Semená, samozrejme. Aby sme si mohli užiť aj my, vieš. Ale však ona je hluchá. Áno. Je hluchá, prečo sem ide? Veď to počuje. Ja som si myslel, že Redko je teplý. Je môj to jedno, či je. Ale keď mi ho fajčil, tak mu to nebolo jedno, tie perny špuhlili, ak keby, že mi ju chce písať. Ale ja som sa bránil, úplne som sa bránil. On ťa iba využil. Ale to je blbosť, lebo to bola aj Danko. Tak teraz neviem, kto to bol, či on alebo on bola tam tma. Chytil ma za plece a ten vták mi tam strčil. Čo ja sa tu môžem? Potom to teplé semeno tak tieklo, nepobrade. Myslel som si, že to je tekutá čokoláda. Nech nikto nevstupuje. Ale prečo však pustíme? Vykonávame tu orálny sex. Teda vlastne ešte len budeme. Ale do toho tam nič není. Ešte sa porozprávame, teraz sa skriem do skrine. Poďte, prosím, dobrý. Nech sa páči. Ďakujem. Díky. Ty. Čo tu robíš, ty guzerant? Nič tu nerobím. Čo to je do toho? A ty čo? Spali ste dobre. Dobre si sa s ním vyspala. Áno, vyspala. Výborné. Mám tu zo pár vibrátorov a ešte iných hračiek. Aj pre teba mám análny, neboj sa. Mám tu análny lubrikant, aby sa ti to lepšie kolozalo. A zaháňal som to dlho. Ty počúvaj, zavolala si ho ty? Dovidenia. Idem preč, srad na vás. Tak, chcela by som si s tebou užiť. Ja viem, že by si si chcela, ale najprv vyberem vibrátor. Počkaj, a potom ti s ním vymastím prdelko. Pozrime sa. Dobre. Dobre ti spravila tá moja sperma. Myslím, že už môžem. Tak, myslím, že už ti môžem odstrániť to semeno. Čakaj, utretio, dobre. Môžem sa opýtať, aké bolo teplé? Jasné, opýtaj sa kľudne. Počul som, že Danko má teplejšie semeno. Je to pravda? Ďakujem. Je to úplná pravda, ale vy ste lepší. Máte také príjemné vlasy a tie fúziky. No najmä Danko má lepší penis. A prepáčte, že vám to hovorím. Asi je to pre vás veľmi krúté. Nechcela som vám to povedať. Ten Danko je strašný kúzera, neznášam ho. Keď ho stretnem, tak mu odrežem vták. Aj keď ho má malý. Zoberiem si mikroskop a zameriam si na ňo. A skalpelom mu ho pekne odrežem.